Tu budeme mať trochu viac súkromia. Dík. A heslo na Wi-Fi mi môžete dať? Bohužiaľ, niečím takým nedisponujem. Ale máte tú Wi-Fi? Ja vám to zistím, dobre? Ale musíte trochu odpočívať. Dobrý. Dobrý. Ja som spomínal tuto kolegovi, že máte zaujímavý prípad. Áno, ja som sa musel prísť pozrieť, samozrejme z edukatívnych dôvodov, pretože o chvíľu máme štátnice, takže mohli by sme vám s niečím pomôcť. Ja môžem kľudne niečo podržať. Ale... Vy držte hormón na úzde, chlapci, dobre? Pacientka musí odpočívať, poďme. No poďme, poďme von. Ste normálni? Zápalové parametre sú vysoké. No to sme predpokladali. Nezvyčajne vysoké. CRP 180, prokalcitonín 32, leukocytóza 35 tisíc. Vysoké D-dimery, zrejme dochádza k rozvoju sepsy. Navrhujem podávať dvojkombináciu antibiotík. Predpokladám, že strávila aspoň 3 hodiny v lietadle. Mohlo sa aj rozvinúť aj trombus. Tie vysoké D-dimery budú zrejme z toho. Vy neviete tú Wi-Fi? Viete čo, počkajte, zazdieľam vám hotspot. Máte pravdu, kolega. Urobíme Doppler spodných končatín a CT angio.